Láska je vo vzduchu a čoskoro aj na vašich dverách, oknách či stenách. Poďme na to, vyrobte si s nami srdíčkovú girlandu. Na výrobu potrebujeme sadu krásnych papírov, ktoré nájdete na www.kreativneruky.sk. Papírov podľa matice vystrihneme srdiečka. Môžu byť rovnaké veľkosti alebo experimentujte a vystrihnite väčšie aj menšie. Drevené korálky zafarbíme fixkami, aby nám ladili s papiermi. Na zadnú stranu srdíčka nalepíme obojstrannú lepiacu pásku a šnúrku. Korálky navlečíme pomocou ihly na šnúrku. A začíname navliekať srdíčko, korálka, až kým nám nevyjde šnúrka alebo trpezlivosť. A hotovo. Girlandu zavesíme na dvere, okno, stenu alebo niekam, kde ju všetci uvidia a pochvália vás za vašu kreativitu. Tak čo? Idete do toho? Krásnu sadu papierov nájdete na www.kreativneruky.sk.